Druhá kapitola knihy Genesis opisuje umiestnenie rajskej záhrady vo vzťahu k 4 riekam. 3 z týchto riek sú známe a jedna je záhadou. Je to stratená rieka záhrady Eden. Biblia túto rieku nazýva Píšon. Najväčšiu indíciu, kde treba hľadať rieku Píšon, poskytuje text Genesis 2.11, kde sa píše, že rieka Píšon obchádza celú zem Chavila. Teda ak zistíme, kde sa nachádza staroveká zem Chavila, budeme vedieť, kde máme hľadať rieku Píšon. V Genesis 25.18 sa píše, že zem Chavila leží oproti Egyptu, ako sa ide do Asýrie. A tak jedinou krajinou, ktorá leží oproti Egyptu, teda východne od Egypta na ceste do Asýrie, je Arabský polostrov. Dnes je táto zem známa ako Saúdsko-arabské kráľovstvo. Toto je expedičná Biblia a sme v Saúdskej Arábii. Dnes je celkom jasné, že cez Arabský polostrov netečie žiadna rieka. Čo však hovoria dôkazy? Bola tu v staroveku taká rieka? Toto je hlavný kandidát pre rieku Píšon. Expedičná Biblia. Ak ma chcete podporiť v tvorbe týchto videí, kliknite na tlačidlo odoberať. Vďaka vám sa moja kniha stala knihou číslo 1 v archeológii. V popise nechám odkaz, kde si ju môžete objednať. Keď som čítal Genesis 2 v mojej Biblii, v preklade ESV, všimol som si mapu, ktorá zobrazovala 2 hlavné návrhy na umiestnenie rajskej záhrady. Jeden je severný návrh a druhý je južný návrh. Už som bol v oblasti Turecka a Arménska, kde je severný návrh, ale toto mi nedávalo veľký zmysel. V prvom rade je to veľmi hornatá krajina, nie je práve ideálna na záhradu. Druhá vec je, že hoci rieky Tigris a Eufrat pramenia v tejto oblasti, nie sú navzájom prepojené. A potom tie rieky, ktoré boli v tejto severnej oblasti navrhnuté ako Píšon, nedávajú žiadny zmysel, pretože táto oblasť Turecka a Arménska nie je východne od Egypta. Nie je oproti Egyptu na ceste do Asýrie. V Genesis 2.10 sa píše, z Edenu vytekala rieka, aby zvlažovala záhradu a tam sa delila a boli z nej 4 rieky. V určitom bode sa tieto 4 rieky stávajú jednou riekou. Na druhej strane oblasť južného návrhu je veľmi zaujímavá, pretože je to ideálne miesto pre záhradu. Je nízka, je teplá a dobre zavlažovaná. Jedno z kritérií z veršov o týchto 4 riekach a zavlažovaní záhrady Eden je, že v určitom okamihu sa všetky musia navzájom spojiť a vytvoriť jednu rieku. A pokiaľ ide o 3 známe rieky, jediné miesto, kde sa takto spájajú, je južný Irak, ktorý sa skutočne nachádza oproti Egyptu, teda východne od neho. A tak som sa vybral do Iraku, aby som túto oblasť preskúmal. Som tu v mestečku zvanom Al-Qarna. Toto je miesto, kde sa rieky Tigris a Eufrat spájajú a stávajú sa jednou riekou. Táto rieka tečie dole a vlieva sa do Perského zálivu. Takže správa z knihy Genesis o umiestnení záhrady Eden hovorí o 4 riekach a 2 z nich sú isté. Jednou je Tigris, ktorý priteká odtiaľto, a druhou je Eufrat, ktorý priteká odtiaľto. A potom sa hovorí, že tieto 4 rieky sa spájajú a vytvárajú jednu rieku. A my vieme, kde sa spájajú rieky Tigris a Eufrat. Odohráva sa to priamo tu. Od sútoku riek Eufrat a Tigris som cestoval ďalej na juh až k miestu, kde sa k ním pripája rieka Karún. Táto rieka Karún je hlavným kandidátom pre rieku Gichon, ktorá preteká starobilou krajinou Kasitov, ktorá sa v staroveku nazývala Kuš.
V skutočnosti existujú dve krajiny s názvom Kuš. Jedna je v Afrike v Etiópii a druhá na území dnešného Iránu. Ktorá z nich je teda rieka Gihon? Nuž, musí to byť tá, ktorá preteká cez dnešný Irán, teda Kuš Kasitov, pretože to je rieka, ktorá potom vytvára sútok s Tigrisom a Eufratom. Totiž rieka Níl, ktorá preteká cez tú druhú krajinu Kuš v Etiópii, sa nikdy nestretáva s riekami Eufrat a Tigris, pretože je na inom kontinente. Je to najväčšia rieka v Iráne. A miesto, kde sa vlieva do Eufratu a Tigrisu, je hranica medzi Irakom a Iránom a preto je to veľmi citlivé miesto. Je trochu nervydrásajúce ísť do tej oblasti, ale keďže som to chcel vidieť, dostal som sa tak blízko, ako som len mohol. Tu vidíte most. Tento most nevedie cez Tigris a Eufrat, ale cez rieku Karun. A rieka Karun je hlavným kandidátom pre rieku Gihon. V Genesis 10.2 sa píše: A rieka vychádzala z Édenu, aby zvlažovala záhradu, raj a odtiaľ sa delila a vytvárala 4 hlavy rieky. Jedna vec, ktorá mi pomohla pochopiť druhú kapitolu knihy Genesis v súvislosti s týmito 4 riekami, bol komentár od renomovaného hebrejského učenca Spicera v Anchor Bible Commentary. On tam vysvetľuje význam tohto verša, pretože na prvý pohľad môže zniesť veľmi mätúco. Je to opísané akoby z pohľadu proti prúdu rieky, keď sa hovorí, že jedna rieka sa rozvetvuje do 4 ramien, ktoré vedú až k prameňom. A je to mätúce, pretože vieme, že rieky tečú opačne. Tečú od svojich prameňov až po sútoky s inými riekami. A hebrejčina tento význam pripúšťa. Spicer napísal: Vo verši 10 pojem hlavy nemôže opisovať prúdy, v ktorých sa rieka rozdeľuje po tom, čo vychádza z Edenu. Ale namiesto toho označuje 4 samostatné ramená, ktoré sa zlúčili v Edene. Preto neexistuje dôvod na hľadanie rieky Píšon v rôznych odľahlých oblastiach sveta. Spolu s mojím synom Barrym dnes letíme do Rijádu v Saúdskej Arábii. Saudská Arábia. V tejto krajine som vyrastal a nebol som tu už 31 rokov. A tak, wow, je to veľké požehnanie tu byť. Som veľmi vďačný, že môžem byť znovu tu, kde som vyrastal. Strávil som tu celé svoje detstvo a je pre mňa vzrušujúce byť po dlhom čase späť. Takže prileteli sme do Rijádu. Prenajali sme si vozidlo s pohonom 4 kolies a teraz sme vyrazili z Rijádu a dnes nás čaká viac ako 8-hodinová cesta. Chcem vám predstaviť členov môjho tímu. Toto je môj syn Barry. Zdravím vás. Ktorý tiež robí videá a odvádza skvelú prácu. Ďakujem, Barry. A potom je tu aj Greg Strokorp, celoživotný priateľ, ktorého poznám ešte z čias, keď som bol v Saúdskej Arábii. Greg je 1% beduín, však? Možno 2%. Po niekoľkých dňoch jazdy sme dorazili na pobrežie Červeného mora. Náš prieskum sme začali oproti Egyptu, kde sa podľa Biblie nachádza zem Chavila. A potom sme sa vydali smerom na Asýriu do pohoria Hidžáz. Nachádzam sa v pohorí Hidžáz a tu je taký predel. Hory Hidžázu sú naklonené. Celá krajina sa nakláňa cez Arábiu smerom k Mezopotámii. A tak tu vidíte všetky možné zrázy a žľaby. Ale keď prší, voda zo všetkých tých žľabov sa zlieva a steká dole riekou, o ktorej sa predpokladá, že je to starodávna rieka Píšon. Východne od pohoria Hidžáz sa nachádza impozantná náhorná plošina plná kameňov. Sme hore na náhornej plošine a môžete vidieť všetky tie sopečné kamene, ktoré sú tu hore. Celé toto miesto je nimi posiaté. Len sa pozrite na všetky tieto vulkanické kamene.
Takže preskúmali sme pohorie Hidžaz a zostúpili sme na úpätie pohoria, kde sme našli túto krásnu oblasť. A tak sa tu na noc utáboríme. Po zbalení stanov pokračujeme v našej ceste na východ cez Arábiu. V Genesis 2 sa o rieke Píšon píše, že sa vinie celou zemou Chavila, kde je zlato. A zlato tej zeme je výborné. Toto je jedno z kritérií, podľa ktorého môžeme považovať Arábiu za zem Chavila. Ak je Arábia zem Chavila, potom by v Arábii malo byť zlato. A to zlato je výborné, mala by byť známa svojím zlatom. A skutočne najväčšia a najproduktívnejšia zlatá baňa na Blízkom východe sa nachádza v Saúdskej Arábii, a to priamo v oblasti povodia, ktoré tvorí začiatok rieky Wadi Rumah, ktorá je hlavným kandidátom na rieku Píšon. Za mnou tu na úpetí tejto hory je baňa Mahd ad-Dahab, čo v arabčine znamená kolíska zlata. V tomto regióne sa nachádza celkom 55 zlatých baní. Táto baňa je nielen najväčšia z nich, ale aj najväčšia zlatá baňa na celom arabskom polostrove. Ťaží sa tu už tisíce a tisíce rokov a ťaží sa tu dodnes. Na východe vidíte túto cestu, po ktorej jazdia autá, a to je vyasfaltovaná staroveká kadidlová cesta, ktorá viedla z juhu na sever, ktorou sa vozili komodity, ktoré sú spomenuté v Genesis 2. kapitole. Tam sa konkrétne píše, že v zemi Chavila je zlato a že to zlato je výborné. A tu máme všetky tieto zlaté bane, z ktorých táto je najväčšia. Ale taktiež sa tam spomínajú aromatické živice, medzi ktoré patrí hlavne kadidlo a mirha, ktoré sa dovážali po tejto kadidlovej ceste, ktorá je asi kilometer východne od tejto bane. A potom sa tam spomína aj drahokam ónix. Takže komodity, ktoré sa podľa Genesis 2 nachádzajú v zemi Chavila, sú práve tie komodity, ktorými je známa Arábia v obchodovaní. A toto je trasa, po ktorej sa s tými komoditami obchodovalo. Teda, je to len zhoda v opise zeme Chavila v Genesis 2 a dnešnej Arábie? Takže práve prichádzame do tejto oblasti a hľadáme si miesto na utáborenie a prenocovanie. Po ďalšej noci sme pokračovali v našej ceste. Teraz nastal čas nájsť starobilé koryto rieky, po ktorom sme chceli prejsť zvyšok našej cesty cez arabský polostrov. Koncom 80. a začiatkom 90. rokov 20. storočia egyptský geológ dr. Farouk El-Bas pri štúdiu satelitných snímok Arábie objavil obrovskú starovekú arabskú rieku. Staroveké koryto, ktoré objavil doktor El-Bas a ktorým kedysi tiekla rieka cez Arábiu, sa tu na mieste nazýva Wadi Rumah. Dostali sme sa k toku Wadi Rumah a tu za mnou je most cez neho. Pokiaľ ide o rieku, ktorú objavil doktor El-Bas, archeológ James Sauer napísal: skutočne to môže byť rieka Píšon, jedna zo 4 riek, ktorá sa podľa Biblie spája s Edenom. Zdá sa, že žiadna iná rieka nezodpovedá biblickému opisu. A tak práve vďaka spoločnému snaženiu oboch týchto mužov bola táto stratená rieka Edenu konečne nájdená. Toto koryto rieky, ktoré tu vidíte, je hlavným kandidátom pre biblickú rieku Píšon. Odvádza vodu z pohoria Hidžaz a vlieva sa do sútoku riek Eufrat a Tigris. Samozrejme, dnes je táto rieka po väčšinu roka suchá. Vznikla však v staroveku, keď mala krajina medzi Egyptom a Asýriou, nazývaná Chavila, oveľa vlhšie podnebie, ktoré podporovalo neustále tečúcu rieku, vinúcu sa celou krajinou. Vedci odhadujú, že táto rieka tiekla nepretržite až do roku 2000 pred Kristom, keď sa klíma zmenila a rieka vyschla.
Boli sme pri hornom toku, kde rieka vychádza z Hidžášského pohoria a tam v Hidžášských horách sme videli sopečné horniny, ktoré sa teraz dajú nájsť aj tu v štrku koryta tejto starobilej rieky. Je tu žula, je tu tento čierny čadič a je tu aj kremeň. Všetky horniny, ktoré sme videli hore v pohorí Hidžás. Teraz som opäť v pohorí Hidžás. Tu je zdroj tých kremenných kamienkov. Vidíte toto ložisko kremeňa, ktoré sa ako žila tiahne cez úbočie hory práve sem. Takže tu v horách máme tieto masívne ložiská kremeňa. Toto je zdroj kremenných kamienkov, ktoré sa nachádzajú tam ďaleko dole. A teraz sú tu v štrkovom koryte rieky. A v staroveku, najmä keď táto rieka tiekla, boli tieto horniny donesené k sútoku tejto starobilej rieky s riekami Tigris a Eufrat. V Genesis 2 sa píše, že rieka Píšon sa vinie cez celú krajinu Chavila. A práve takto táto rieka v staroveku tiekla naprieč Arábiou, kľukatiac sa cez arabský polostrov. Takže Vady Rumach bolo veľmi ľahké nájsť. Je to obrovská rieka. Ukázalo sa však, že bude ťažké a trochu nervy drásajúce prejsť korytom, pretože sme stále takmer uviazli. V samotnom koryte rieky bol mäkký piesok a piesočné duny zavalili časť koryta a v jednom momente sme aj uviazli, ale našťastie sme sa z toho dokázali vyhrabať. Pre porovnanie, toto je kandidát na rieku Píšon, Vady Rumach, a toto je rieka Eufrat. Je prekvapujúce, že brehy Vady Rumach sú v skutočnosti širšie ako súčasné brehy Eufratu. Takže keď sme prišli na naše prvé miesto, kde sme natáčali Vady Rumach, boli sme veľmi ohromení jej veľkosťou. No neskôr, keď sme sa pozreli na Google Earth, uvedomili sme si, že toto koryto je v skutočnosti oveľa väčšie, než sme si mysleli. Keď sme prišli k Vady Rumach, naše prvé videá sme natáčali tu. Vtedy sme si mysleli, že staroveké koryto sa tiahlo nejak tak ako dnes. A povedali sme si, že v staroveku mohlo vyzerať nejako takto. To sa zdá naozaj veľké. Ale neuvedomili sme si, že piesočné duny sa medzi tým posunuli a zakryli staré koryto rieky, ktoré bolo oveľa väčšie a pokrývalo celú túto oblasť. V staroveku teda rieka Píšon vyzerala asi takto, čo je absolútne obrovské. Pôvodne sme si mysleli, že koryto bolo asi také veľké, ale v skutočnosti bolo až takéto. Jeho šírka bola viac ako 2,7 kilometra, čo je poriadna šírka. Keď sme tam nejaký čas táborili a skúmali okolie, našli sme na dne suchého koryta niekoľko oplotených starobilých studní. Z čias, keď sa koryto Vady Rumach používalo ako dôležitá cestovná trasa do Mezopotámie. Keď sme pokračovali korytom Vady Rumach, narazili sme na vážnu prekážku. Koryto rieky náhle zmizlo pod obrovským pásom piesočných dún. Naším cieľom bolo prejsť cez tento piesočný pás dún až na miesto, kde sa podľa Google Earth Vady Rumach znovu vynára z piesočného nánosu na druhej strane. Takže si razíme cestu cez tento pás piesočných dún. Je to trochu nervy drásajúce, lebo máme len jedno vozidlo, takže ak uviazneme, máme vážny problém. Ale na noc sme sa tu utáborili. Ideme spať a dúfame, že ráno nájdeme Vady Rumach na východnej strane piesočných dún. Toto je náš tábor. Ja spím tu v tomto malom stane. Barrymu sa páči veľký stan. Má tam tento veľký stan. Greg spí až tam na úbočí kopca, pretože veľmi hlasno chrápe. Teraz sa pokúsime vyraziť z nášho kempu. Problém je, že sme v mäkkom piesku a máme cestné pneumatiky. Potrebujeme pneumatiky na piesok, nie cestné pneumatiky. Takže rozbehli sme sa rýchlo, to je dobré. Teraz už nespomalím. Paráda. Dobre, prejdeme cez ten hrebeň. Pripravení? Tak a ideme na to. Ak sa dostaneme cez to, sme slobodní. Ach, ťaví!
Vítajte. Salam alejkum, habibi. Takže na východnej strane piesočného pásu sme opäť objavili tok Wadi Rumah. Bol obrovský a ako sme po ňom cestovali ďalej a ďalej, stále sa zväčšoval. Takže sme strávili ďalšiu noc v púšti a teraz sme sa po vyše 3 hodinách jazdy dostali do mesta Hafar al-Batin. Za mnou je nejaká rieka, čo sa po arabsky nazýva Wadi. Je to len suché koryto rieky. Ale v čase silných dažďov tu tečie voda. Čo sa týka rozmerov, je možno väčšia ako väčšina ostatných, ale v porovnaní s týmto, toto je rieka Wadi al-Rumah a tá je obrovská. Pozdĺž celej rieky až po tento bod sme videli na oboch brehoch štrk, ktorý pokrýval záplavovú zónu tejto starobilej rieky. Ale keď sme sa blížili ku Kuvajtu, zrazu sa táto štrková rovina rozšírila. A to preto, že tam bol takýto náplavový kužeľ rieky predtým, ako sa vlieva do sútoku riek Eufrat, Tigris a Gichon. Tento náplavový kužeľ pokrýva veľkú časť samotného Kuvajtu. A to je ďalší ukazovateľ toho, koľko vody v staroveku touto riekou tieklo. Tu na tejto štrkovitej rovine máme všetky tieto kamienky. Pred rokmi, keď tu bol egyptský geológ dr. Farouk El-Bas, uvedomil si, že tieto kamienky nepochádzajú z tejto oblasti a položil si jednoduchú otázku. Odkiaľ sa sem dostali? Najbližším zdrojom týchto kamienkov boli Hidžázske hory. Doktor El-Bas si uvedomil, že tieto kamienky vytvoril silný tok starodávnej rieky a niektoré z nich odniesol viac ako 800 kilometrov, kde sa potom rozptýlili po náplavovom kuželi. Keď sme pred pár dňami boli v pohorí Hidžáz, nazbierali sme tam vzorky hornín. Takže máme tu riolit, čadič, kremeň. Všetko, čo sme našli v pohorí Hidžáz. A potom tu dole na tejto štrkovej rovine sme našli presne tie isté horniny, ale vyhladené ako kamienky. Takže máme tu náš čadič, náš kremeň a náš riolit. Takže všetky tieto kamienky začali ako tieto skaly v pohorí Hidžáz a keď boli nesené dolu touto riekou dlhou 800 kilometrov, boli vyhladené do kamienkov, ktoré vidíme všade okolo nás. Doktor El-Bas vytvoril mapu rozloženia kamienkov v tejto rieke, aby ukázal, že ich sem doniesol tok rieky dlhý viac ako 800 kilometrov z pohoria Hidžáz. Stačí sa pozrieť na koryto rieky, po ktorom ideme už viac ako 800 kilometrov a ktoré sa stále zväčšuje a zväčšuje a je jednoducho ohromujúce, aký veľký je tento tok. Otázka teda znie, je toto rieka Píšon? Zhrňme si to. Stojíme v štrkovom lôžku plnom malých kamienkov, ktoré vyzerajú rovnako ako tie, ktoré nájdete bežne v rieke. Vieme, že nepochádzajú z tejto oblasti. A vieme, že pochádzajú z pohoria Hidžáz. A za nami je obrovské koryto rieky, ktoré siaha až do pohoria Hidžáz. Nie je to žiadna raketová veda zistiť, ako sa sem dostali. Aj keď sme sa pýtali niektorých miestnych, pretože sme nevedeli, či vyslovujeme správne názov rieky, povedali, áno, je to Wadi al-Rumah a tiahne sa od Mediny v pohorí Hidžáz až do Iraku, kde sa spájajú Tigris a Eufrat. Takže to v skutočnosti nie je až také ťažké. Čím viac som to skúmal, čím viac sme to bádali, tým viac mi dáva zmysel identifikácia, ktorú urobil doktor James Sauer, že toto je rieka Píšon z Genesis 2. kapitoly. Môžeme povedať, že Biblia opisuje umiestnenie rajskej záhrady vo vzťahu k 4 riekam, ktoré sú dnes fyzicky identifikovateľné. Teda všetky tieto 4 rieky sa v južnom Iraku spojili a vytvorili jednu rieku.
Ako toto miesto vyzeralo pred potopou, nevieme. Chcel som sa však pozrieť, ako vyzerá dnes. A bol som dosť šokovaný. Neviem prečo, ale ako si som nečakal, že to bude také mokré miesto. Ale našiel som tam naozaj veľa vody. Toto sú rozsiahle močiare južného Iraku. Blízko miesta, kde sa spájajú rieky Eufrat a Tigris. Ľudia, ktorí tu žijú, sú Arabi, ale nazývajú ich močiarni Arabi. Namiesto oviec a kôz jedia ryby a vodné vtáky. Namiesto tiav chovajú vodné bivoly. A hoci sa dnes tieto močiare zdajú byť nekonečné, v staroveku pokrývali oveľa väčšiu plochu. Tiahli sa od Perského zálivu až po ruiny starých sumerských miest, ako napríklad Ur a Eridu. Spicer napísal: Všetky 4 prúdy sa kedysi zbiehali, alebo sa tak verilo, blízko ústia Perského zálivu, aby vytvorili bohatú záhradnú krajinu, na ktorú sa miestne náboženstvo a literatúra pozerali ako na zem požehnaný. Podľa popisu v Genesis 2. kapitole sa tieto 4 rieky musia v určitom bode spojiť a stať sa jednou riekou. Kde sa to deje? Deje sa to v južnom Iraku, nehovoriac o tom, že je to veľmi ideálne miesto pre záhradu, pretože je to nížina. A je to teplé miesto. A v Genesis 13.10 sa píše, že záhrada Hospodinova bola dobre zavlažovaná. Preto si myslím, že najpravdepodobnejším miestom pre umiestnenie rajskej záhrady je tento návrh v južnom Iraku. V liste Rimanom v 5. kapitole sa píše: Lebo ako neposlušnosťou jedného človeka sa mnohí stali hriešnikmi, tak aj poslušnosťou jedného človeka sa mnohí stanú spravodlivými. Pre večný život skrze Ježiša Krista, nášho Pána. To je to, po čom túžime. Túžime znovu získať stratený raj. Stratili sme ho kvôli hriechu. Takže sa musíme vysporiadať s hriechom, ak ho chceme znovu získať. A jediný, kto môže vyriešiť problém hriechu, je sám Boh. Takže Boh zostúpil k nám a stal sa človekom. On bol bez hriechu. Ten, kto zomrel za hriech, je ten, kto odpúšťa hriechy. Ten, kto bol vzkriesený z mŕtvych, je ten, kto kriesi mŕtvych, aby mohli žiť navždy na obnovenej zemi. To je znovu získaný raj. Toto je historický príbeh, ktorý rozpráva Biblia. Koniec ešte len príde. Na začiatku máme stratený raj v knihe Genesis v prvej knihe v Biblii. A potom tu máme sľub o znovu získaní raja pri návrate Krista na konci knihy Zjavenie, čo je posledná kniha Biblie. Pomôžte mi kliknutím na tlačidlo odoberať. Nechám tu odkaz, kde si môžete objednať moju knihu. Ďalšie video si môžete pozrieť tu. Ďakujem za sledovanie a uvidíme sa na budúce.